Telohra je dynamický a stále meniaci sa projekt, ktorý sa zaoberá vzdelávaním verejnosti v oblasti tanečného umenia. Workshopy Telohra realizujeme od roku 2018 a sú jednou z hlavných aktivít, ktoré organizuje mimo OZ. Detskú telohru koncipujeme podľa ročných období a podľa tematického zamerania, ktoré vychádza z prepojenia tanca a iného druhu umenia. Základom priebehu workshopov je rozprúdiť v deťoch kreativitu a slobodný prejav. Prostredníctvom hier ich chceme stimulovať k sebarealizácii, na ktorú budú mať príjemné spomienky. Stálými lektorkami sú Anička Hurajtová a Katka Paluchová. Okrem našich stálic si pozývame na spoluprácu ďalšie tanečné pedagogičky a taktiež umelcov a umelkyne z oblasti hudby, vizuálneho umenia či divadla. Telohra pre dospelých je pre širokú verejnosť, pre všetkých, ktorí majú záujem o tanečné umenie. Workshopy sú vedené profesionálmi a profesionálkami, ktoré tvoria tanečné predstavenia aj na Slovensku. Keďže súčasné tanečné umenie sa snaží reflektovať aktuálne spoločenské témy, tak aj naši lektori a lektorky prinášajú témy, ktoré ich aktuálne zaujímajú a spracovávajú ich cez tanec. Na workshopoch si prechádzame cez tanečné zadania, v ktorých si každý príde na to svoje. Snažíme sa vytvárať bezpečný priestor pre vzdelávanie sa v tanci a zároveň tak byť aj vnímavejší divák a diváčka súčasných tanečných predstavení.